Ináč, ktorý kokot to kedy vymyslel, že poďme mi predpovedať počasie? Veď podľa mňa predpoveď počasia to bola prvá konšpiračná teória na svete. Vieš, keď ešte neboli očkovania, ani nikto nepil savo, bo ani savo nebolo. Vieš, žilo nás v jaskyni 5. Tá vtedy sedel pred jaskyňou na kameni prvý konšpirátor a takto sa ho opýtal, počúvaj, kamen. To prečo tam na horizonte jebe blesky, vieš? A on sa tak zamyslel a povedal, to Boh za to môže. Ty nepočúvaj tam one mainstreamové médiá, čo ti hovoria, to Boh za to môže. To tam, da, kde je veľký tor, on drbe kladivom o kovadlinu, to z toho blesky lietajú. No jasne, že sa našli dvaja kokoti, čo mu na to naleteli, vieš. Potom prišla potopa, to on hneď, vidíš potopa, to Boh zoslal. A nás zachránil. To nie, že sme bývali na kopci, nie. To Boh nás zachránil. Ináč, tu mi povedzte, vieš, my sme úplne sprostí. Vieš, jedna veľká svetová potopa, 1000 rokov od toho pokroku, a prečo si do piči tí ľudia stávajú tie domy v tých zatopových oblastiach? To prečo si to nepostavia tak, kde ich nevytopí, vieš? A potom ich vidíš v tých televíznych novinách, joj, nás vytopilo, vieš, bo ale už štvrtýkrát! Im sa asi páči, že sú v televízore, alebo čo, vieš? Rovnako, jak tí drbnutí Američania, vieš. Si urobím dom z preglejky, čo náš sadro karton je pevnejší, a postavím ho rovno do cesty tornádu, vieš. A to není tak, vieš, oni vedia, že tam bude tornádo. To není, že by sa tornádo zrazu zjavilo, niekde, kde v živote nebolo. Nie, oni vedia, že tu bude, dokonca oni majú, že tornádo season. Že teraz budú tornáda. Ale nie, Američan si postaví nový dom z preglejky mesiac pre tornádo season, vieš. Postaví toho tam a neviem, čo čaká, že nie, to tornádo to bude, ale mňa iba tak lízne. A potom sa čuduje, bože, všetko mi zobral tabosí kokot.